Juraj, vitaj. Ďakujem, Lucia. Si šéfom externého náboru v Maxins agentúre. Nie, tak jak vravíš. Ale čo si robil predtým? Ja vlastne ani neviem, že čo si robil predtým. Predtým som robil externý nábor v inej agentúre v Čechách prevažne. Takže konkurencii, hej? Dá sa tak povedať. Stále sa pohybuješ v biznise, ale... No, není to ako, že Maxins nebola moja prvá zastávka v tomto obore. Aha. A prečo práve práca s cudzincami? To tak nejak prišlo skrze jazyk, pretože som bol predtým v nejakej agentúre, ktorá začínala s týmto segmentom a v podstate to potreboval niekto uchopiť a ja som tam dostal nejakú príležitosť kvôli tomu, že som vedel jazyk. V tej dobe to boli ľudia zo Srbska a tak nejak mi to zostalo. Ty si aj žil v Srbsku? V Čiernej Hore prevažne. A teraz bývaš? Žijem v Čechách aj na Slovensku a viac menej sa pohybujem, dosť sa cestuje, takže tak. No dnešná téma je zamestnávanie cudzincov z tretích krajín. V tom si doma. Koľko cudzincov teraz zamestnávame? Vieš z hlavy vymenovať? Myslím si, že Maxins, neviem presne, koľko ich je momentálne v stave, ale viem, za rok 2024 sme sa pohybovali niekde okolo 1700 ľudí, ktorých sme postavili na víza. Akože sme vlastne absolvovali ten vízový proces, teraz sa bavíme prevažne o Slovensku. Lebo pracujeme na Slovensku v Čechách a teraz sa pokúšame aj o nejaké projekty v Nemecku. A národnosti, vieš? Že čo všetko sa premlelo tvojimi rukami? Prevažne sme boli postavení na zamestnancov z postsovietských krajín. Teda samozrejme, že sme robili hodne Ukrajincov. Tým, jak vypukol konflikt, tak sme vlastne boli už medzi prvými, ktorí na Slovensku začali vlastne Ukrajincov zamestnávať. A to nie len tých, ktorí prichádzali, a my sme potom následne aj nejakým spôsobom organizovali ten príjazd tých ľudí potom, jak sa ten konflikt vlastne začal, jak sa predĺžoval. To je vlastne jedna disciplína, ale potom sú ľudia, ktorí prichádzajú z tretích krajín a potrebujú vízum. A prevažne sme sa orientovali zase zo začiatku na tie postsovietské krajiny. Moldavsko sme robili hodne, teda to bol akože veľký záber. A potom sme sa sústredili na Strednú Áziu, to znamená Uzbekistán, Kazachstán, Kyrgyzstan. No a dneska sme už v podstate sa posunuli ešte ďalej a okrem toho, čo som vymenoval, tak robíme Filipíny, robíme Indiu. A chystáme sa na Indonéziu. Vietnam. Zabudol som. Hej, áno, máme už aj Vietnam, to je teraz už bude aj... Lebo Vietnamcov máme už dlho. Máme vietnamských živnostníkov, ale teraz v podstate akože... Teraz sa púšťame do toho, že budeme robiť Vietnamcov normálne na klasický pobyt za účelom zamestnania. A prvé lastovičky sú vlastne mesiari. Presne tak. Prvé lastovičky sú mesiari a myslíme si, že ten trh ako vietnamský sa časom, alebo že pre Slovensko bude toto cesta. No a aký je spôsob toho náboru, aby ten náš klient nemal pocit, že kupuje mačku vo vreci? Že čo všetko treba spraviť preto, aby ten náš klient vedel presne, kto príde, akú prax má ten človek? Tých spôsobov je viac, alebo modelov, akým spôsobom sa to robí, ale to, na čo sa pýtaš ty, sú v podstate pohovory, ktoré vieme robiť buď online, alebo vieme v podstate vycestovať s klientom do danej krajiny a zorganizovať to assessment centrum priamo na mieste. Aj mačku vo vreci vždycky si môže vybrať, záleží, jak je tá objednávka postavená, či vlastne plníme objednávku, máme na ňu mesiac, alebo máme čas v podstate nejakým spôsobom to procesovať dlhšie. Stretol si sa aj s tým, že pri nábore cudzincov sa to už priamo u klienta nestretlo s pozitívnou reakciou
interných zamestnancov, kmeňových Slovákov, že neprijali tých cudzincov? Určite sa to deje. Hej. Teraz myslíš, že prídu zamestnanci a nie sú prijatí úplne ako tým kmeňovým stavom, ktorý tam je? Určite áno. Hej, to je téma, ktorú ako my sa ju dozvedáme, pretože dostaneme spätnú väzbu od tých zamestnancov. Vždycky ten, kto toho človeka nájde alebo kto ho tu poslal, tak keď sa dejú nejaké problémy, tak tí ľudia ich kontaktujú a potom kontaktujú nás ako ľudí, ktorí sme to organizovali. Deje sa to, ale nenabralo to žiadne ako veľké rozmery a je dobré vždycky to riešiť priamo aj s tým konkrétnym zamestnávateľom a upozorniť na to, a keď sa ten problém nevyrieši, tak samozrejme tí ľudia poodchádzajú. Hej. Ľudia, ktorí cestujú za prácou, sa chcú cítiť normálne a nechcú byť pod nejakým tlakom nezmyselným. Ty poznáš aj požiadavky tej druhej strany, tej druhej agentúry, ktorá teda náboruje v zahraničí. Na čo sa oni najčastejšie pýtajú, alebo čo ich zaujíma o Slovensku? Najskôr poviem, že my sa vždycky snažíme robiť s nejakým lokálnym partnerom. Vyhýbame sa takým jednotlivcom, ktorí v podstate ako z nášho pohľadu len prepredávajú ľudí. Väčšinou robíme ako s nejakou silnejšou agentúrou, ktorá v danej krajine je. A na čo sa pýtajú, ako samozrejme prvá otázka je na mzdu. Cudzinci moc neriešia hrubé mzdy, ale zaujíma ich reálne, koľko peňazí im zostane po odpočítaní všetkých nákladov. Takže to je vlastne ďalšia otázka, či bude hradené ubytovanie, ako prebieha cesta do práce, či je to ako walking distance, alebo či je treba kupovať lístky na autobus. Proste informácie k tomu, koľko ich ten život bude stáť a čo im z tej mzdy, ktorú tu dostanú, zostane, pretože väčšina z nich nejakým spôsobom podporuje ľudí doma. Hej. Môžeme to prirovnať k tomu, ako keď chodí sa aj teraz, ale pred 20-30 rokmi polka Slovenska chodila zbierať jablká do Talianska alebo na rôzne iné práce. Anglia, veľa z nás to zažilo a je treba sa do toho trošku vcítiť, lebo v podstate tí ľudia dneska, ktorí tu prichádzajú, tak majú úplne podobné zámery, ako sme mali my. Takže ideálny projekt je, keď klient prepláca ubytovanie, je zabezpečená doprava, asi je výhodou tlmočník, keď je na tom projekte? Určite. Ideálny projekt je ťažko hľadať ideálny projekt. Je dobré, keď všetci zúčastnení vedia, že o čo ide, keď spolupracujeme aj úzko s tou firmou, kde tí ľudia sú, keď práve vieme vytvoriť to prostredie pre cudzincov také, aby tí cudzinci zostávali. Pretože tá práca nekončí tým, že my ľudí dovezieme, o tých ľudí sa je treba ešte ďalej starať. To je ako tá aftercare je mega dôležitá. Je dôležité, keď prídu, aby to privítanie bolo nejakým spôsobom zorganizované, aby cítiť, že o nich vieme a že ich tu očakávame. To je to, o čo sa v Maxins ako snažíme, aby to nebolo len doviezli sme vám ľudí, ale aby to bolo, že sa o tých ľudí vieme aj postarať. Pretože keď sa o tých ľudí postaráme, tak tí ľudia dlhšie vydržia, majú menšiu tendenciu fluktuovať a to je ako veľmi podstatná časť našej. To je aj dobré meno, čo nám potom zľahčuje nábor. Samozrejme. Hej, keď nám nejaký partner pošle ľudí na projekt, kde to nefunguje, tak ten partner samozrejme potom ako zisťuje prečo a my potrebujeme mať dobrú spätnú väzbu. Ja by som sa vrátila ešte k Ukrajincom, k odidencom. Veľa agentúr, keď vypukol ten konflikt, narástlo vďaka tomu, že mohli zamestnávať odidencov. V tejto chvíli je teda aj pre nás, aj my pociťujeme, že zamestnávanie odidencov je čím ďalej zložitejšie. Vieš vysvetliť, že prečo? Že v čom sú tie rozdiely?
Je to zložitejšie hlavne z toho dôvodu, že neprichádzajú noví, respektíve oddelenia cudzineckej polície neposkytujú termíny, na ktorých sa dajú registrovať noví odidenci. Aj keď sme teraz zaznamenali nejaké informácie, že by mali byť tie centra posilnené, my v podstate k dnešnému dňu nevieme reálne objednať väčšie množstvo termínov, aby sme doviezli nejakú skupinu. Takže ľudia, ktorí sa dneska pohybujú na tom trhu, sú už na tom trhu dlhšie. A veľa z nich je už usadených a keď menia prácu, tak si veľmi vyberajú, pretože sú z nášho pohľadu zorientovaní. Preto ak potrebujeme spraviť nejaký väčší nábor odidencov tak sa nám to darí v podstate len na projektoch, ktoré sú tie lepšie, keď to poviem z pohľadu mzdy a podmienok. Hej, kdežto pred nejakým pol rokom alebo rokom tí ľudia hľadali akúkoľvek prácu alebo neboli tak vyberaví alebo nevedeli si tak vybrať, neboli tak zorientovaní. Poďme si povedať aj negatíva zamestnávania ľudí v tretích krajinách. V prvom rade je to asi časové hľadisko. Je to časové hľadisko. Firma musí plánovať. Presne tak. Je teda, keď sa budeme baviť o tom čase, tak vlastne tretie krajiny majú dva režimy. Je skupina tretích krajín, ktoré majú, ktorých občania majú voľný vstup na Slovensko na 90 dní. To znamená, že nepotrebujú vstupné vízum. To sú? Tu sú Moldavci, Srbi, Makedonci, Bosna, tie také krajiny, ktoré sú ku nám bližšie a tam je možnosť vlastne tých ľudí rýchlo nájsť, priviesť tu a podať ich na vlastne príslušných oddeleniach cudzineckej polície. Vlastne odpadá to vybavenie vstupného víza, ktoré je vlastne časovo náročné. A to je tá druhá skupina, keď sa budeme baviť o Strednej Ázii, Južnej Ázii alebo Juhovýchodnej Ázii, tak to sú všetko krajiny, ktoré potrebujú vstupné vízum. To znamená, že musia navštíviť príslušný konzulát a tam narážame na objednávanie termínov, kde niekedy sú krajiny, kde to ide rýchlejšie, sú krajiny, kde to ide pomalšie, ale plus minus sa bavíme o 3-4 mesiacov minimálne u týchto krajín. A môžeme hovoriť aj o tom, že krajiny, ktoré sú bližšie ku Slovensku, majú vyššie nároky, trebárs na mzdu, na ubytovanie, ako krajiny, ktoré sú ďalej od Slovenska. Si čím ďalej, tým sú tie nároky menšie. Rozumiem, že krajiny, ktoré majú voľný vstup na územie Slovenska, ktoré som spomínal, tak nie v každej sa dá náborovať pre slovenský priemysel, pretože tam mzda, ktorú vlastne my ponúkame, už pre nich nie je konkurencieschopná. To znamená, že na začiatku sme spomínali Srbsko, kde sme pred 7-8 rokov dozadu naberali ľudí za čistú mzdu 600 eur. Dneska, keby sme im dali 1000, tak už to pre nich nie je zaujímavé, pretože sa im vlastne otvoril ten svet ináč a my už nie sme konkurencieschopní v tomto segmente. OK, predstav si, že ja som klient a mám v tejto chvíli potrebu zamestnať 20 ľudí, neviem ich nájsť na Slovensku a preto som oslovil teba. No keď už si nás oslovil, tak super. Jo. Keď si nás neoslovil, tak to určite správ. Poďme sa stretnúť. Jo. Poďme sa stretnúť. My máme nejakým spôsobom nejakú štruktúru, máme pobočkových riaditeľov a my s nimi rádi pôjdeme sa stretnúť ohľadom tejto veci ku klientovi priamo. No a porozprávame sa, čo vlastne hľadáte, aké sú podmienky, ktoré ponúkate, jak tá práca vyzerá, jaká je tá potreba z pohľadu času. Hej. My vieme, že vždycky včera bolo neskoro, ale nejakým spôsobom sa to budeme snažiť dať do reality, vysvetlíme, aké sú možnosti, ako to funguje.
No a keď sa dohodneme na tom, že do toho ideme, tak v podstate po tom, čo my obdržíme kompletnú tú ponuku pracovnú, doplnenú o informácie ohľadom ubytovania, dopravy a o tom, čom sme sa už dneska rozprávali, tak spustíme samotný nábor. My o tom nábore priebežne informujeme, prípadne ak je klient súčasťou toho náboru, tak sa ho účastní. To je vždycky ako na nejakej dohode. Potom, keď tí ľudia sú vybraní, tak sa spúšťa ten samotná legalizácia toho ich pobytu, kde potrebujeme miernu súčinnosť v podstate od začiatku, lebo žiadame úrady práce o súhlasné stanovisko so zamestnaním cudzincov. A neskôr to posúvame na ambasády, objednávame termíny a konzultujeme s klientom tú časovú osu. My nejakú časovú osu približnú vieme dať. Vieme odhadnúť, že či to bude v radoch mesiacov, alebo keď sa budeme baviť o tých krajinách, ktoré sú bez vstupných víz, tak vieme naplánovať, ale nikdy to nevieme naplánovať úplne presne na deň, dopredu. Aj ten termín, snažíme sa brať termíny, je dobrý termín, lebo že tie termíny nie vždy sú. Tak. A niekedy sa musíte naozaj veľmi snažiť, aby sme tie termíny získali. Termín vždycky získame, ale záleží kedy a tie situácia na tých ambasádach sa mení. My to celkom ako tým, že podávame veľa žiadostí, tak vieme, aká je situácia kde. Takže vieme odhadovať, ale nevieme byť úplne presní a nikdy nebudeme sľubovať presný termín, pretože tam by sme zavádzali. Takže snažíme sa v tomto byť transparentní. No a keď už teda dostaneme tých ľudí na ten pohovor na tej ambasáde, samozrejme chystáme všetky potrebné dokumenty, ktoré oni k tomu potrebujú. Po ich príjazde, potom po vydaní víza a po príjazde tých kandidátov ešte absolvujeme kolečko vlastne legalizácie na Slovensku, kedy ľudia musia ísť na podanie na cudzineckú políciu. Tam sa zase objednávajú termíny. Medzi tým prebiehajú nejaké lekárske prehliadky a veci, ktoré rieši realizácia. No a hneď po podaní na políciu ľudia môžu nastupovať do práce v podstate na druhý deň. Takže takto nejak to celé funguje. Ďakujem veľmi pekne Ja ďakujem za rozhovor a že si nás previedol celým tým procesom.